Oči sú pokladom do duše človeka a práve preto by sme sa mali oň starať. Keď sa raz pokrčí, tak už ho nevystrieš. Prvým krokom je kvalitný odlíčovač. Či sa líčiš, alebo sa líčiš len príležitostne, tento odlíčovač je alfa omega pre tvoje krásne očko. Nedráždí, neštípe a je prenositeľom kontaktných šošoviek. Neobsahuje olejové zložky, obsahuje silikón, ktorý ti krásne tvoje myhalničky rozčešie a podporuje rast myhalnic. Čo je super, je protivráskový. Napíš mi do komentára, aký odličovač používaš a nezabudni si uložiť toto video, aby ti neušli ďalšie tipy, triky, ako sa starať o krásne očné okolie bez vráskov, aby bolo hydratované a vždy usmiaté.